Počas víkendu odštartovala v Drozdove najvyššia domáca súťaž v horskej cyklistike. Zaradenie pretekov do medzinárodného kalendára UCI ako podujatie C1 kategórie pritiahlo do strediska nedaleko Novej Bane mnohopočetnú konkurenciu. MTB XCO v Drozdove už patrí medzi stálice domáceho kalendára a vďaka organizačnému tímu veľmi rýchlo splnilo predpoklady na zaradenie do UCI kategórie jednotkovej klasifikácie. Program bol rozdelený do dvoch dní. V sobotu to boli štarty od kadetov po UCI kategórie. No a v nedeľu patrila trať mladším kategóriám Masters pretekárom a taktiež e-bajkom. Aj napriek ťažkým podmienkam na trati panovala v lyžiarskom a bajkovom centre výborná atmosféra. Medzi mužmi o víťazstvo bojovali Poliak Filip Helta a Matej Ulík. Ja môžem byť dnes kažkom spokojný, podarilo sa mi dobre odštartovanie. Do úvodu som bol v podstate na druhej pozícii. To som držal, chvíľu som sa snažil ísť aj pred prvým Filipom Heltom, ale videl som, že dneska bol silnejší, hlavne v zjazde. Ja som si nemohol dovoliť ísť tak rýchlo, nakoľko som mal galuskové kolesa a na tých kameňoch by som to zrejme prerazil, keď som to niekde pustil. Záver lepšie zvládol poľský pretekár. Do Poľska putuje aj víťazstvo medzi ženami. Odnáša si ho Gabriela Vojtila. Najlepšou Slovenkou bola Tereza Kurnická na 7. priečke. Na pódium medzi juniormi dosiahol aj Lukáš Vranák z CK Epic Dohňany, ktorý obsadil tretie miesto. Zvíťazil český jazdec Krištof Bažant. Skrz to počasie, že bolo blato, ja to mám rád a mňa to bavilo. Bolo to ťažšie ako za sucha, ale ja som si to užil.